Čaute, kamoši. To som prišiel výťahom. A nielen výťah súvisí s našou dnešnou témou, ale aj jazda autom. Pokiaľ sa pýtate, čo tu vlastne nacvičujem a aký to má vlastne súvis s dnešnou témou, tak počkajte. Všetko si vysvetlíme. Bezťažový pád. Einstein zistil, že gravitácia sa správa podobne ako zrýchlenie. Tak ako sme Expa, Peťa, videli na úvod. V zrýchľujúcom aute cítime, ako by vás čosi tlačilo do sedačky. Naopak v brzdiacom vás zase čosi ťahá smerom dopredu. Nie sú to žiadni duchovia, ale iba efekt zrýchlenia a spomalenia auta. A v čom to súvisí s gravitáciou? Že efekt gravitácie a zrýchlenia sa navzájom ovplyvňujú. Môžu sa zosilniť alebo zoslabiť. Poznáte to z výťahu. Keď začne stúpať hore, cítite sa ťažší. Efekt gravitácie a zrýchľujúceho sa výťahu sa spojili. Nie len, že vás gravitácia ťahá dole, ale aj zrýchlený výťah vás zatláča dole, podobne ako vás do sedačky zatláča v aute, keď zvýši rýchlosť. Pri štarte výťahu smerom hore sa cítime ťažší. A keby sme v tej chvíli mali pod sebou váhu, aj tá by nám na chvíľu ukázala vyššiu hmotnosť. Keď idete výťahom dole, je to naopak. Cítite sa ľahšie. Zrýchlenie pôsobí silou v smere hore, gravitácia dole a tak sa navzájom oslabujú. V niektorých rýchlejších výťahoch to môžete cítiť aj na žalúdku. Keď prudko zrýchli smerom dole, máte pocit, ako by vám žalúdok nadnášalo. Keby sme v tom momente mali pod sebou váhu, tá by nám na chvíľu ukázala nižšiu hmotnosť. Pretože vtedy naše telo do váhy tlačí menej. Čo by sa ale stalo, keby sa výťah nebodaj odtrhol? Naše telo by do váhy už netlačilo vôbec. Tá by nám ukázala nulu. To všetko, lebo by sme padali rovnako ako výťah a zažili by sme tzv. Bezťažový pád. Ideme otestovať, či platí to, čo sme si povedali v našom videu. Som vo výťahu, stojím na váhe a keď sa pohnem smerom dole, váha by na malú chvíľu mala ukázať nižšiu hmotnosť. Tak to bola o dosť nižšia hmotnosť. No a teraz, keď pôjdem zase hore, váha by na malú chvíľu mala ukázať vyššiu hmotnosť. To je pecka. To si vyskúšajte. Poďme sa pripraviť. Budeme potrebovať vodu, nejaké farbivo, ktorým ju zafarbíme, lyžičkou to rozmiešame. Potom tu máme klinčeky, tie budeme nahrievať a robiť s nimi dierky, takže klince a niečo, čím ich budeme držať, keď budú horúce. Potom už len samotná PET fľaša a lepiaca páska. A aby sme nezabudli, poriadny oheň. Keďže sme precízni, najskôr si miesta na budúce dierky označíme. Toto máme. Teraz už len vezmeme kliniec. Zapneme plyn a horíme. Nahrajeme. Poďme na to. Wow. Pokračujeme. Tak. Hotovo? Oheň vypíname. Keď s ním budete robiť, vždycky majte pri sebe dospelého. Ja našťastie dospelý som, takže som sám mohol spraviť takéto parádne diery. Trošku si to tu upracem. A teraz prichádza na radu voda. Tu si zafarbíme. Tak. Rozmiešame. Diery samozrejme zalepíme. No a zostáva nám to sem už len preliať. Tí z vás, ktorí sú nešikovní, pokojne si vezmite lievík. My ho však potrebovať nebudeme.
som nebol viac sústredený ako teraz. Ten modrý tanierik je tam kvôli tomu, keby náhodou vylejem, ale ako vidíte, nie je tu vôbec nutný. A sme pripravení? Poďme von. Som tu. A je tu so mnou aj moja fľaška, ktorá je deravá, teraz momentálne teda zalepená, ale keď tú pasku odstránime, voda začne tiecť. Je to preto, že na vodu vo fľaške pôsobí gravitácia. Keď sa však s fľaškou vyveziem hore a následne ju pustím, voda tiecť nebude. Je to preto, že na malú chvíľku bude voda vo fľaške v bezťažovom stave. Poďme si to overiť. Pripraviť sa. Pozor, teraz! Tak ste to videli. A úplne rovnako ako naša fľaša sa cítia aj astronauti na obežnej dráhe, keď sú v stave bez ťaže. A Einstein na základe princípov, ktoré sme si dneska ukázali, dokonca zostavil svoju všeobecnú teóriu relativity. No nie je to cool? Kámoši, toto bola super veda. Všetky diely nájdete na webe, v archíve RTVS a pokiaľ budete nejaký z našich pokusov robiť, robte aj fotky a pošlite mi ich sem na e-mail. Budem sa tešiť. Vidíme sa na budúce. Čau!